Dneska sme si pripravili pre vás naozaj taký, myslím si, že pohodový rozhovor o streame, o streamingu, no a Nespi, ako už zabehnutý streamer, tak nám dá nejaké tipy a triky. No a v každom prípade sa minimálne porozprávame tak úplne uvoľnené o tom, čo je to streamovanie, ako sa cíti ako streamer. No a v tomto prípade uvidíme, aké to celé bude. No, Nespi, čo povieš na to? Streaming je podľa teba niečo, čím sa dá na Slovensku alebo Čechách živiť? No, akože keď máš rozbehnutú akože svoju komunitu a tak, že máš svoju komunitu nejak a ťa podporujú, tak akože jasné, že vyžiť sa dá, ale zase nech ľudia si nemyslia, že teraz ja sedím za počítačom, len tak sa hrám a len tak mi chodia peniaze. Takže to tam je, to je drina. Akože nezdá sa to, ale je to drina. Takže, a neviem, že či sa dá akože tým úplne živiť, že sú to ako ktorí. Na, určití jedinci vedia, ale vedia. Akože vieš, keď si šikovný a získaš si ľudí, tak určite. No jasne. Tak tajničník, tréner, streamer, čo sa cítiš viacej z tejto trojice? No teraz, keďže bola korona, takže som trošku zaspal na vavrínoch, čo sa týka fitka a tanca, pretože som nemal kde moc nejaký že, priestor, kde mákať a tak. Ale však samozrejme nebudem sa vyhovárať. Aj mi to dobre padlo, že som si trošku oddychol. A streamer, no. Teraz som sa 80-90% venoval streamu. Iba streamu čisto, že každý deň skoro 10-12 hodín. Takže povedzme, že by si mal absolútne taký highlight všetkých troch, kebyže sme v nejakom imaginárnom alebo nejakom inom, inej dimenzii, všetky tri veci idú fantasticky. V ktorom by si sa cítil najviac ako doma? Tanec. Vo všetkých troch. Ja som od malička tak vychovaný, že robím iba veci, ktoré ma bavia. Čiže ja som si to vždy tak uvedomil, že keby že peniaze nemajú žiadnu moc, čo by som robil, tak by som tancoval, chodil do fitka, pomáhal zdravým ľuďom trénovať, makať na sebe a hral sa hry. A večer by si si zahral. A tak som to aj mal vlastne. Áno. Tak som to mal jednu dobu. A pokiaľ tu nebola akože táto epidémia, ale hovorím, takto to cítim, že všetky tri sú pre mňa také, že neviem si vybrať ani jedno z tých troch, lebo milujem tanec, 16 rokov sa tomu venujem, fitko tiež pár rokov sa tomu venujem a stream tiež 6 rokov, alebo koľko. Čiže, a mám tam vynikajúcu komunitu skvelých ľudí, ktorí ma podporujú, ktorí tam chodia, sú tam stále pribúdajú nejakí noví, čiže ja som úplne s týmto, všetky tri. No jasné, ako ono to znie aj ako taký krásny, dokonalý plán, pokiaľ by dokázali všetky tri aj de facto zarábať, keď si zoberieš. Tancom dokáže z nejaké súťaže, privyrobiť si to fitko ako také, byť tréner, dokáže byť naozaj vynikajúca práca, keď máš dobrú klientelu a ešte si aj ty zacvičíš, iným pomôžeš s tým zdravotným životným štýlom, no a potom sa domov dojdeš odreagovať na stream, kde máš vynikajúcu komunitu. A ešte aj tam zarobíš. A ešte aj tam zarobíš, takže hovorím, že to je taká, naozaj taký krásny dream job, keď si to zoberieš. No, mám to znova to celé rozbehnúť. No a znova to celé rozbehnúť, akože čo sa týka aj toho tanca a fitka, len to mi chýba k životu. K šťastiu. K takej spokojnosti, hej. Že ešte keď si pôjdem zatancovať, nejaké akcie budú breakové, neviem, čo pôjdem si zabetliť, ešte nepatrím do starého železa. A fitko tiež si chodím zamakať teraz, jak sa už otvorili po novom fitka. A streamujem. Určite, no a ja si viem predstaviť naozaj v tomto momente, že by sa to dalo aj krásne spojiť. Ja som ten tý človeka, ktorý naozaj sedel za tým streamom, za tým počítačom 24/7 a potom, jak došiel ten IRL stream, som si uvedomil, že sa to dá celé spojiť. A teraz si zober, že všetko sa pootvára, pandémia skončí, tanečné akcie, všetky tieto žurky a niečo, zoberieš nejakú GoPročku. To by ľudí mohlo zaujímať. Presne tak, takže je to kontent, ktorý by ľudí mohol zaujímať a mohol by si sa doma pohodlne hrajkať a potom ísť na nejakú tanečnú akciu, kde by si spojil tanec, zábavu a ešte aj stream. To sa dá spojiť. Len backpack, no. Ale však dám nejaký donate goal alebo čo. Tak ani netreba backpack. O tomto sa presne dneska môžeme porozprávať, kde napríklad aj Donato bol teraz prekvapený na streame, čo sme robili, že ako je možné, že máme taký jednoduchý wirelessový setup. To je GoPročka buď s telefónom alebo GoPročka s modemom a máš absolútne wirelessový pohodlný setup, pretože je to tanečná akcia, ktorá bude na nejakom mieste a nemusí sa nikde pohybovať. Takže ten backpack je potrebný na to, aby si ty dokázal ísť v aute, aby si ty dokázal niekde lietať, jasne. Neviem čo všetko. Takže tam to určite pôjde. No a v tomto momente teda práve dnešný celý tento, by som povedal, rozhovor je o tom streamingu, o tom Twitchi. No a mňa by teraz zaujímalo, my sme sa to, myslím si, už aj viackrát pýtali, ale dneska budú určite aj noví diváci. Kedy si ty začal streamovať? Ako je to dávno? 6 rokov dozadu. Začal som streamovať asi 6 rokov dozadu a bolo to tak, že ja som vôbec aj nevedel, že čo to je stream a tak. A bol som zranený. Akože však ja mám od malička problémy s nohami a tak. Ale som sa zranil, nejak som nešťastne padol na tréningu a nemal som čo robiť doma. Fakt, že som bol pol roka, zápal v nohe, opuchnutá noha, neviem čo.
a ja som zvykol pozerať LOLko jedného hráča takého, že Rain Man. On hrával iba týma na tope. A keď som začínal s LOLkom kedysi, však som mal kancelársky počítač, tak LOLko som tam len tak rozbehol, tak som na tope som hrával týma. A som začal skrz toho Rainmana, že som ho sledoval a zrazu som pozeral iba nejaké videá na YouTube a potom bol tam nejaký link na jeho odkaz, že Twitch. A že čo to je Twitch, tak som si to preklikal a vlastne všetci boli live. Takže tak som na to akože prišiel. A potom jeden z mojich top kamošov prišiel ku mne, celé mi to ponastavoval, lebo ja moc technický typek nejsem vôbec, to ja, OBS-ko ide mimo mňa. A už niečo viem tam, ale no tak mi to ponastavoval a tak som vlastne začal. A 6 rokov to zadu. To bola vlastne moja otázka ďalšia, ktorú si krásne predbol. To zranenie bolo vlastne dôvod, prečo si sa dostal na Twitch, áno? Áno. Lebo inak by som stále bol v tanečnej sále zavretý a toto mi dalo takú akože brzdu, že hopa, tak som pol roka, hovorím, bol doma, bol som úplne, že nebol som moc na tom dobre, aj psychicky, aj tak. A potom vlastne tí ľudia mi pomohli s tým, že mal som vlastne s kým rozprávať. Takže to bolo na tomto super, že som sa rozprával s ľuďmi a vtedy bolo, že ty si tu bol, Žolo tu bol, Rest tu bol, že 10 streamerov bolo dokopy, že teraz to není, a keď o 11. o 12. Večer pustíš stream a dáš prehľadávať slovenské kanály, ja ani to nedávam nakoniec, nerolujem to. Jasne. Že niekedy si to preklikám, že kto je online, ale fu. Tak je to super, ten Twitch nám naozaj rastie v tomto momente, môžeme vidieť, že aj v Slovensku expanduje, Česko ani nerozprávame, no a svet už vôbec. Tam teraz taká tá ošemetná otázka, práve vďaka tomu, že tých streamerov už nie je najmenej. Čo by si poradil začínajúcim streamerom? Nech predajú počítač. Nech nestreamujú, neviem, alebo dobre. Keď niekto, vyjadrím sa k tomu, lebo toto je častá otázka aj u mňa na streame, keď niekto príde, že ahoj, som tu nový, že nejaké rady, že ako by som chcel by som začať streamovať. Ja si tak poviem, že keď neprídeš s niečím novým, že fakt, že s novým, čo je už akože to, aké by som ja teraz s nejakým novým trikom breakovým mal prísť, nejakým, vieš čo sú, že vrtulník, najetina, točiť sa na ruke, neviem čo, teraz by som fakt musel prísť, že na prste sa budem točiť, aby to bolo niečo nové. Vieš čo myslím? Jasne. A teraz aj na Twitchi je toto, že ty musíš prísť tak niečím novým, ja neviem, príklad, ja neviem, šláčku si dáva na seba, alebo for, ale neviem, s niečím úplne novým. Tak for ako for, ale niektorých ľudí to naozaj preslávilo. Je to také, že showmanstvo a také kontroverzie, by som to nazval. Áno. Tak som to myslel, som narážal akože, ale prišiel s tým a to bolo super. Však ja som tiež ešte som nestreamoval a ešte aj jeho som sledoval vlastne. Potom som si nejak našiel, čavo mal parochňu a obhacoval sa jedlom. A bolo to top, akože mne sa to, ja som sa bavil pri tom a mne ide o tú zábavu. A tak isto mám aj ja stream nastavený, že pre mňa je prednejší ten chat a zábava. Určite, určite. A v tomto momente naozaj, to je asi presne, ak sme sa bavili, vždy sa na to smejeme, aj tá tvoja nejaká prvá odpoveď, že nerob to. Predaj počítač, prestaň. Áno. Ale nie, akože ono je to pomerne, nechcem povedať, že jednoduché, ten typ je strašne jednoduchý, ale to prevedenie je strašne zložité. A to je to, že musíte dojsť s niečím zaujímavým, musíte dojsť s niečím novým, musíte byť vy niečím zaujímavý. Takže nie všetci na to majú. A ešte jedna rada, že to som, ale není to akože úplne odo mňa rada, ale počul som to tiež od jedného youtubera známeho a on povedal, že Twitch je v tomto ťažký v tom, že človek ti dá len jednu šancu. Ty sa ako sa odprezentuješ v tej chvíli, jak on klikne na teba, tak on už viackrát na teba neklikne, keď sa mu nebudeš páčiť. A ešte jedna taká akože vec, že keď tam máte, keď vám tam svieti nula, alebo jeden človek, tak bavte sa s tým chatom, aké by tam bolo 1000 ľudí. Ja som to tak robil na začiatku, že ja som tam mal 10 ľudí alebo 5 a išiel som bomby. Strašné bomby a ono sa to roznieslo. Takže toto asi. Tak áno, určite. Ako v tomto prípade naozaj základ je presne to, že vy nikdy nesmiete pozerať na čísla. Veľa ľudí robí to najväčšiu chybu a to je pozerajú na čísla. Nálada klesa. Ja som to tiež chvíľu robil, že som pozrel, že koľko tu mám ľudí a že prečo mi teraz 10 ľudí odišlo, 20 a čo som urobil zle. Hneď ma to náladu, som išiel pod bod mrazu a nesledovať to. Normálne len ísť si svoje, hrať sa, komentovať to, rozprávať, baviť tých ľudí, odpovedať hlavne na otázky, zaujímať sa o tých ľudí. Napríklad ja som taký, že ja si normálne pamätám, a teraz bez randy, že ja si pamätám ľudí normálne, že menami, keď sa spýtam, tak si to zapamätám. A normálne, že aj normálne minulý mi čavo došiel po týždni, že som sa hneď spýtal, že ako s domom, že si týždeň dozadu mi to písal, že niečo prerába, niečo na dome. A som si to zapamätal, ten nick a neviem čo, že tak to pamätám si, akože, že som s nimi taká komunita, že som jeden z nich ako keby, alebo jak to len chodia na mňa pozerať a bavím ich. Áno, to je, akože, to je jeden z receptov. Jeden z receptov je určite nejaká tá komunikácia s tým divákom. To je vlastne dynamika celého Twitchu, by som povedal,
absolútny magic celého Twitchu je práve komunikácia a interakcia s tým divákom a ten chat. Vlastne Twitch podľa mňa má monopol v celom tom streamovaní práve vďaka chatu, ktorý dokáže byť neskutočne milý a neskutočne hnusný. Takže je to presne o tom. Áno. Takže už to selektujem. Tak... Presne. Vy jednoducho na Twitchi sa musíte naučiť byť absolútne psychicky veľmi silno nastavený, pretože dojdú dni, dojdú momenty, kedy vás ten Twitch bude neskutočne hnevať, neskutočne vás bude štvať a zároveň dojdú momenty, kedy jednoducho tam nebudú tí diváci. A to je presne o tom. Vy musíte ísť na 100%, či tam svieti 0, či tam svieti 10, či tam svieti 1000. To je absolútne jedno, aké tam je číslo. To tak je, no. Pretože to je presne o tom. Aby ste na Twitchi boli úspešný streamer, to nemôžete len tak dojsť. Museli by ste byť slavní niekde inde a prečo by ste potom išli na Twitch. Takže... Vy si prenesete svoju komunitu, svojich divákov. Presne lebo takto tak. Od nuly začínať. Ja kebyže mám znova začať, tak nejdem do toho vôbec. Predám počítač a som, neviem, na parkovisku predávam lístky. Alebo čo. Takže ako naozaj, myslím si, že ten recept neexistuje. Takisto ako neexistuje proste recept na úspech v živote, jednoducho takto je to nejaké odhodlanie, to je nejakým spôsobom. No ale minimálne by sme im asi mali odporučiť nejaký základ technický. Ty si na čom začínal streamovať? Kancelársky počítač a moja prvá hra bola, že Hearthstone. Ja mám rád strašne šach a takéto logické hry. Teraz som sa namotal na TFTčko asi 3 dní dozadu. No ale na Hearthstone. A to bolo, že kancelársky počítač, neviem, nejaká grafika, že neviem, sa čudujem, že mi nezhorela izba alebo niečo. Fakt to bolo bieda, počítač. Ale no, neviem, čo to bolo, naozaj. A kamera, mikrofón a tieto vecičky? Tiež som úplne začínal na nejakej obyčajnej webke a tiež akože úplne základy nejaká. Teraz postupne som si to všetko, za tie roky som si to tak, akože dokupujem na takú už vyššiu kvalitu, nech je to. Ono je to presne o tom. Naozaj, nie je úplne podstatné na začiatku, nie je dôležité, aby ste začali pomaly v takomto štúdiu, hej, že doma si urobíte miliónové štúdio, budete mať najlepší mikrofón na svete, najlepšiu webkameru na svete, ale keď jednoducho nebudete niečím zaujímavý, buď ste profesionálny hráč, alebo ste niečím zábavný, alebo máte proste nejaké know-how. To je vlastne o tom. Ale potom už tí diváci začnú byť takí nároční. To znamená, že oni určite nechcú počuť nejaké šušťanie, takže 5-korunové Tesco mikrofóny asi nepomôžu úplne. Potom zároveň tá webkamera tiež nie je úplne ideálne, keď je tam 5 pixelov a 2 FPS. Takže dá sa začať za pomerne lacné peniaze, ale potom keď začne profilovať, tak ako keby dojdú do takej konkurencie, kde už sú tí kokos pomaly Blackmagicy, neviem aké kamery a neviem aké štúdiové mikrofóny, takže treba tú úroveň zlepšovať. No ale čo sa týka hier, my sme sa o tom viac menej bavili, ale zopakujeme to, pretože určite tu budú aj noví diváci. Tvoja aktuálne taká najľúbenejšia, najhranejšia hra je predpokladám Sea of Thieves. Áno, Sotku sa venujem teraz tak najviac. Tak by som chcel aj nejak, že partnera pre CZSK, akože komunitu nejak, akože že by som mal nejak, že partneráka od Rareu, alebo takto sa snažím teraz nejak tak získať. Ako nehrám to teraz preto na silu, ale tá hra je pre mňa stavaná preto, lebo ako som spomínal už teraz pred chvíľou, že pre mňa je prednejší ten chat. A kým ja sa plavím na nejaký fight alebo na niečo, môžem pokecať s tým chatom a keď bojujem, tak neviem, mám tam pár tisíc hodín, tak som taký v tom, že viem si už uleteť aj s chatom, aj neviem čo, púšťam hudby do toho DMCA a mám vypnuté záznamy. A že užívam si to s tou hrou, že tá hra je fakt, že pre mňa... Hral som chvíľku Tarkov na streame a normálne mi išiel chat do pozadia. No, akože... Tak sa sústredil. Do úzadia. No, áno, že zrazu som nevedel, kto bol v čete v ten deň, že som si to tak neužil s tým četom, ako keď hrám Sotko. Ale Sotko, fakt hovorím, že tam mám pár tisíc hodín a Sotko je teraz také moje. Tak je to de facto naozaj taká hra, ktorá ti ako keby dovoluje mať tú interakciu s divákom. Jasné. A tým aj, keď si podľa, že máš nahrať tých tisíc hodín na Sea of Thieves, tak to je neskutočná doba a myslím si, že ako keby tam už robíš také autopilotové nejaké veci a už sa bavíš. Už sa, ja neviem, vystrelím sa z diela, presne na niekoho loď, hneď si tam láhnem, on ma nevidí a plavím sa s ním. Ja nepotrebujem ani svoju loď niekedy, takže ja si to tak užívam. Ja už tam mám všetko na full, všetky reputácie, všetko, čo som chcel, všetky zbrane vybojované, všetko. Akože to tá hra je, vieš prečo sa mi páči tá hra, že iba o kozmetike, že ona je iba o skinoch. Čiže ty, keď sa teraz napojíš, ty môžeš byť takisto dobrý ako ja, že nemáš tam nejaký lepší gír alebo lepšiu loď, nič. Tam všetci sme na rovnakej lodi. Takže... O to sme sa vlastne dneska bavili vlastne. Akým som išiel do štúdia, tak som videl, že streamuješ, videl som, že to máš Sea of Thieves, takže presne to si asi aj dneska asi robil, predpokladám. Dal si také soličko. No, niečo som pokradol, niekto plakal zas na lodi. Ale dobre, akože... Bavím sa tou hrou proste. Ale zase, keď vidím, že niekto začiatočník, tak mu aj pomôžem.
A jak môžeš pomôcť niekomu, kto je začiatočný? No, poviem mu, že I help you. Ja, moja angličtina, celý čet sa baví na tom, ako rozprávam po anglicky. Dnes bol aj niekto sekal zo mňa mečom a hovorím, že no, že otoping, že mi otopíš meč a otoping. Vieš, a tak, no, tak, no, nebudem menovať, ale hej, otopievame všetci. Dobre, a teraz Sea of Thieves. My sme sa aj rozprávali, že čo také najbližšie chystáš na streame, akú hru? Ja to tak rád striedam, že keď už som fakt, že sotka prevarený, tak akože na týždeň vypnem sotku, alebo tak, že na 2-3 dní, tak prečo som hral CS-ko, lebo tu ste ma navnadili extrémne, strašne ma to bavilo, normálne som celý deň som hral CS-ko. Dokonca. To bolo super. A mám rád Tarkov strašne tú hru, strašne aj Donata rád sledujem, keď hrá Tarkov, lebo to je mozog úplný a vidím tie pochody, jak to hrá, že to je taktika. Tak to ma baví Tarkov, ale ani neviem, že čo by som nejak išiel. Viem, čo by som išiel nové, akože zabrdol by som do RPčka trochu. Keďže ma baví rozprávať veľa a vymýšľať si nejaké charaktery a tak, tak by som išiel možno do RPčka a teraz náš kamarát robí aj na Red Dead Redemption RP server. Mm-hmm. Čiže to by som si možno užil, že nie GTA, ale Red Dead Redemption. A ja som si nepresil GTAčko práve. Áno, ale že už aj Red Dead Redemption je. Takže to znie to zaujímavé, ako Red Dead Redemption som naozaj nevedel, že má aj takéto roleplayové možnosti. A čo sa týka GTAčka, teda ty si vlastne niekedy roleplay hral? Hral som týždeň v kuse a strašne to boostlo stream. Lebo ja som rozprával ako náš kamarát. Ale akože to som sa iba inšpiroval ním. Jasné, ale o tom to presne je to. Áno, ja som sa ním inšpiroval a takto som rozprával celú dobu. Akože hral som takúto postavu, akože nie je chorého. Len už potom, keď som to 8 hodín že streamoval, tak normálne, že frajerka mi volala a ja som jej zdvihol, že hao. A ona, že pretaktuje mozog. Ona, že fúha, že už by si asi nemala rád to GTA. Trošku to nejako zmierne. Trošku, no a potom som GTAčko, som mne to zaerpili, že som išiel na operáciu a že mi upravili hlas. A všetci celý čet, že ne, že Igor nám bude chýbať, Igorko. O Igor som sa tam. Áno, jasné. No. A to je presne toto, ten roleplay, ja si pamätám tiež, ono sa to braje hlavne neskutočne vážne, ako čo si pamätám, ja som bol na nejakom serveri, ktorý bol akože jeden z najlepších československých, musel som tam robiť normálne pohovor, to bolo úplne jedno, že som jeden z najlepších československých streamerov, proste pohovor, prísny, ano. Hento a výberové konania, neviem čo všetko, a mi sa to strašne páčilo na tom. Nechcú tam... Nech to má úroveň. Áno, nech to má úroveň a nechcú tam deti a musíš aj presne povedať takéto backstory, akú máš, musíš si to fakt, že celé vymysleť, ale fakt tam normálne, že vidíš niekoho na zemi ležať, tak normálne k nemu pribiehávaš, voláš sanitku, že normálne, že real life len v hre. Že... A tých ľudí to neskutočne baví. Presne ako si spomenul, to boostlo streama nielen tebe, naozaj videl som také mená, ktoré jednoducho kedysi mali 5, 10, 20 divákov, teraz zase 100, 200, 300. Mm. Takže to je presne o tom. Keď si všimnete, vy môžete mať malú komunitu, vy môžete byť naozaj maličký streamer, ale stačí, keď nájdete niečo nové, niečo zaujímavé a chytíte sa toho a budete to robiť dobre, tak tá komunita proste príde. Presne to, jak si povedal, že musíte to robiť dobre, že musíte baviť tých ľudí, lebo ľudia sú, prečo na Twitchi, však chcú sa baviť. Ja akože ja si myslím, že sú dva typy streamerov. Ne, tri. Jeden typ je ten, ktorý si ide úplne, že tryhard, že chat nemá ani zapnutý, že fakt, že fokus a brutálne hrá a všetci ho sledujú kvôli tomu, ako hrá. Potom je zase, že showman, že nehrá hry, alebo keca, alebo hrá hry, ale má to len tak do pozadia, alebo tak. A potom tá tretia najlepšia kombinácia, čo by som, akože ja pracujem na tom stále, že mať aj brutálny gameplay, a to sa mi darí pri sotku, ako kedy, ale že to sa mi darí, že mať gameplay brutálny, že skočím, ja neviem, na loď plnú nepriateľov, všetkých tam rozsekám, ešte srandujem s četom, neviem čo, že tá interakcia, a že mať brutálny gameplay a ešte aj interakcia s četom. Tento tretí typ je masa. To je vlastne taký Ronaldo vo futbale, že pardon, Ronaldinho, ktorý bol presne takýto, že čo sú všetky tie highlighty, on sa tým futbalom hrá, tam si všetky vytrikoval, ešte do kamery sa usmieva, máva a tak ďalej. Áno, to je ten tretí typ streamera, ktorý si ty spomenul, ktorý je podľa mňa na tom Twitchi asi najzaujímavejší a to sú práve tí najväčší streamery, ktorí... Tyler a tak. Krásny gameplay. Napríklad z tohto napríklad vznikol Shroud, by som podal. On je v tomto momente, myslím si, že ako taká elita a taký top streamer sveta, pretože on sa naozaj non-stop baví s tým chatom. Non-stop. Má tam 10 tisíc, má tam 30, 40, 50 tisíc ľudí na streame. Toto je pre mňa absolútne fascinujúce, že človek, ktorý tam má 10 tisíc ľudí na streame, naozaj viac ako naše slovenské televízie de facto a je stále schopný mať tú interakciu s divákom a ešte na neskutočnej úrovni všetky hry. Vieš, nielen že CS-ko, ale ty kokos, čo zapne to hrá. Ja mám Summita tak rád. No alebo Summit, presne. A Summit je normálne, že po tom všetkom, aký je proste, že koľko má, aké views, koľko subu a neviem čo, on normálne, že za každý jeden sub, resub, $2, za všetko ďakuje a menovite, on to
úplne, on je, taká skromnosť ide z neho po tom všetkom, že to je taký akože inšpirácia. A to si uvedomte, diváci, že to sú vlastne streamery, ktorí zarábajú 10 tisíc eur, nepoviem, že mesačne. Oni zarábajú 10 tisíc eur, niektorí dokonca, že denne, týždeň. Na večer. To je naozaj absolútne šialené. Zoberte si, že im tam dojde 5, 6, 7, 8, 10 dolárov každú minútu zo subscriberov, ktorých majú, ja neviem, možno aj 10, 20, 50 tisíc. To sú strašné čísla a tí ľudia stále komunikujú s tým chatom. Stále proste ďakujú. Dojde sa, poďakuje. Dojde donať, poďakuje. A to je naozaj milión ďakovačiek mesačne, by som povedal. Áno, áno, áno. Ja som tiež tak inak, že ja úplne... Niekedy ma to mrzí, aj to poviem chatu, že fakt niekedy tam také hype trény u mňa lietajú. A že im tak hovorím, že mňa to tak najviac mrzí, že ja vám môžem povedať iba ďakujem. Že toto má najviac, že neviem im viac poďakovať, tak už niektorým som nasľúbil aj nejaké, že pojeme na burger alebo niečo, lebo fakt to sú nehorázne, akože pre mňa sumy, že niekedy len zíram, tak hovorím, že pre mňa je to najmenej povedať, že ďakujem. Len neviem to viac vyjadriť. Áno, jasne, samozrejme. Tak vidíme to naozaj aj na tých veľkých streameroch, keď niekomu dojdu, že máš 1000, 2000, 5000 dolárov a tak ďalej. Ono sa tam viacej nedá spraviť. Ono je to naozaj iba tá emócia, ktorú ten streamer musí vydať, je to, že je to naozaj také naturálne, že ďakujem krásne, že fú, že či si sa zbláznil. Ale mne zase môj moderátor, kamarát, tak mi povedal, že však nemusíš ďakovať, že my ti ďakujeme. To dobre povedal, to som si vtedy tak uvedomil, že my ti týmto vlastne ďakujeme. Áno. Lebo som tam pre nich niekoľko hodín denne a robím im tam náladu. Áno, je to vlastne ten, si content creator, ktorý nejakým spôsobom vyplňuje čas tým. A ja to mám tak osobne, že ja keď mám zlú náladu, alebo necítim sa na stream, ja to nezapnem. Ja musím byť fresh a ja musím tam ísť s tým, že idem baviť ľudí. Keď už mi klesá nálada, alebo niečo sa deje, alebo ľudia to vycítia poprvé. Určite. A po druhé, mňa to potom... Ja tam musím ísť, že keď streamujem, keď ma niekto uvidí teraz streamovať, teda odjak živa to tak mám, tak to je, že sa mám dobre. Že... Každý deň vlastne. Áno, ako dá sa streamovať samozrejme rôznymi spôsobmi, je tam niekto tam ako psychohygienu, to znamená, lebo veľakrát, presne ako sme hovorili, nie je to len o tom, že streamujete, keď ste strašne dobre naladení. Niekto potrebuje si zapnúť stream, pretože sa mu udialo niečo zlé. A práve tá komunita ho dokáže nejakým spôsobom rozveseliť, alebo povedal by som, ja osobne mám napríklad stream ako psychohygienu, to znamená, že ja si zapnem stream, keď aj niekedy sa necítim dobre a potrebujem sa nejak vykecať, pretože... Áno. Sice máme kamarátov niektorí, kedy si možno nie, keď sme hrali moc aktívne CS-ko, tak to kamaráti išli bokom, ale nie. V každom prípade presne o tom je ten Twitch, že dokážete si tam urobiť tú komunitu, ktorú sa cítite ako s tými svojimi veľmi dobrými kamarátmi. Presne tak. No a ako to ty máš vlastne, čo sa týka Twitchu? Poznáš aj po tých rokoch niekoho úplne, že osobne spoznal si nejakého kamaráta na Twitchi alebo takto? Tak s Donatom sa poznám asi najdlhšie, ešte pred streamom. To sme dobrí kamaráti, akože už čias Godka, Bitov a tak, že akože žúrky nejaké sme spolu zažili, takže s Donatom, s Ožolom, s tebou, neviem, a čo sa týka nejakých, že mojich, napríklad u mňa je mod, ten, ktorého aj osobne poznám, že sme sa aj stretli a takže to boli nejakí moji fanúšikovia na začiatku, aj sme sa stretli, neviem čo. A vlastne mám tam akože kopec kamarátov, že nie len známych, ale že známi sú takí, že s ktorými som sa nevidel a chodia mi tam a tak, ale kamarátov mám tiež veľmi veľa, akože moji modi sú všetko, ich poznám osobne. Tak, to je viac menej, aj tak tí modi väčšinou aj tak stávajú, že vidíš, že sú na streame, že majú dobrú interakciu, sú pomerne intrigantní. Pomáhajú, presne pomáhajú tak. S nastaveniami, s nightbotom, so všetkým, že prepisujú, že majú ten záujem mi pomôcť, tak prečo ne? Takže... No a v tomto momente, tak si dajme teraz taký trošku technickejší typ streamu. A čo by si ty odporúčil, čo sa týka nastavenia nejakého toho streamu? Čo tam ty... Ty si sám si spomínal, že úplne nie si technicky zdatný. Ja moc nie som technický typ. Ale akože, čo sa pýtaš? Akože, ohľadom OBS-ka? Tak... Chatbot, nightbot, takéto veci. To si nastával všetko sám, alebo mal si niekoho pomoc? Pomoc. Ja sa na všetko takto pýtam, hovorím, že ja som antitechnický typek, akože vôbec, že žiarovka, keby mi sa vybila, tak rok nemám svetlo. Ale akože aj by som nedotiahol, to je jedna vec, ani na rebríku. A na druhej strane aj, no ja vôbec som taký, neviem. Ale akože neviem, že čo nastaviť, akože však OBS-ko nech ma niekto a nech si to nejak, akože musí si to skúsiť, je to vlastne na ten komp, je to stavané celé to OBS-ko, čiže podľa kompu si to jedine nastaviť, keď ma nejakú, ja neviem, 3080, nech to vyfuluje úplne do fulky, neviem, takto nejak by som to asi nejak zhrnul, lebo ja, technika, ja to vôbec...
Jasné. No tak ale vidíte, v tomto momente naozaj nemusíte byť absolútne technicky zdatný. Ja napríklad techniku milujem, ja si tam všetko nejak špergujem a tak ďalej, ale to je som úplne iná kategória. Nespí je schopný streamovať, ešte aj celé to začal vlastne streamovať takto. Ja si pamätám, že na začiatku, keď vznikali všetky to XPRITY, OBS a tak ďalej, tak to bola španielská dedina úplne pre všetkých. Je to predsa len štúdio, je to predsa len nejaký software, ktorý máte nastaviť, takže veľakrát musíte zapnúť nejaký YouTube tutoriál alebo niečo, ktorých je samozrejme veľa, takže asi budeme odkazovať hlavne asi na nejaké takéto linky, že behnite si to pozrieť niekde YouTube, na YouTube. OBS tutoriál a tam. A ja som to nepozeral, môj kamoš to pozeral, ale akože hej, tam asi, tam by som to... Nie je to až také strašne zložité, takže naozaj ste schopní si nastaviť tieto vecičky aj pomocou týchto tutoriálov. A možno to zaprediem teda do takého detailu, čo je taká nejaká tvoja vychytávka na streame. Máš teraz niečo také zaujímavé? Nejaké pluginy alebo niečo. Napríklad si spomínal, teda ty máš vypnuté záznamy, lebo teraz, aby sme konkretizovali, je problém s DMCA. Stream Deck mám. Stream Deck a ja mám vychytávku takú, že ja tematicky hrám hudbu do sotka. Čiže keď aj potopím niekoho, tak vždy púšťam Titanic a vždy dávam akože emot, že a na tom špici som iba, vieš, iba na tej jednej nohe a tak akože tak Titanic tam mám, potom tam mám, ja neviem, keď idem fajtiť, že idem bojovať s niekým, tak Pirátov z Karibiku tam plesknem. Jasne. A je dobrú atmosféru to má. Že áno, to aj, vieš, že je to strašne tá hudba vyburcuje, alebo teraz som si dal, neviem, však 60 sekúnd film a Memphis Reigns, čo kradol auta a v sotku je taká jedna bedňa, na ktorú sa ja stále sústredím a tu chcem stále kradnúť, lebo strašne dlho trvá, kým sa k nej človek dostane. Volá sa, že Athena. A to je pre mňa taká Eleanor tiež, že to auto. Jasne. A to je také, že už som ich pokradol fakt, že fú, to sú stovky a ten, čo som pokradol a to niekto robí aj 3 hodiny, vieš, vykopáva. No jasne. Sa k tomu dostane. A ja to potom vezmem. Ani nevie niekedy. Ja iba skočím z lode a oni nevedia, kde je. Vieš, čo myslím. A vždy púšťam akože tú hudbu, keď išli oni kradnúť. Vieš, takže takéto. Alebo z Money Heistu mám nejaké skladby, že si to tak akože striedam tak situačne do toho, ako to hrám. Že, tak toto mám takú, že tú hudbu bo tam púšťam a je mi jedno DMC, lebo som vypol záznamy, takže... A samozrejme, ako, potom je tu niečo taká technická vychytávka, to je vlastne to cez voicemeter si vieš nastaviť, aby ti to neukladalo do záznamov. Už mi to chalani hovorili, len potrebujem, aby... Ani ja som si to ešte nedal, pretože pozrel som si ten tutoriál sám, tam si presmeruješ to, potom dáš voicemeter a potom dáš takýto virtual cable a že dobre, tak nebudem počúvať DMC. No veď presne, ale už mi to hovorili chalani a tak a že však takto a ja že však keď odeš ku mne, niekedy mi to môžeš. Ja hovorím, ja som v tomto úplný tupec. Takže ja toto neviem moc. A takto 99% asi ľudí naozaj, že venujú sa úplne iným veciam, takže tie technické záležitosti sa prenechávajú skôr aj takým, ktorí sa do toho vyznajú. No a to som sa chcel spýtať. Takže vlastne tá krabica, ja tuším, že my sme robili niekedy takýto quest, kde sme... Škoda, že som tam nebol. No, práve to sem povedať, že mňa by akože dosť preplo. Ja si pamätám, ak sme mali neskutočné nervy na to, že sme tú krabicu na to hľadáš, potom to musíš vykopať a neviem, čo všetko to trvá. Je séria 8 questov, prepáč. Áno. Je séria 8 questov. Ty musíš ich spraviť, ale to ti fakt trvá niekedy aj hodinu, dve, kým to spravíš. Áno, ostrove musíš zabíjať, vykopávať, hádanku robiť, merchant nejaké rastliny poprenášať, neviem čo. A až potom sa ti otvorí nejaké dva ďalšie alebo tri ostrovy s tou Athenou, s tou vzácnou. Inak ju mám aj vyrezanú. Kamarát môj dobrý, čo s ním hrávam, stále taký zlodej tiež ďalší, tak on mi normálne, že on je, ako sa to povie, on študuje z rezbár, no, s drevom. Aha, jasné, remeselník, akože... No, študuje niečo také, on mi vyrezal normálne, že tu... Nejaká drevovýroba. Drevovýroba, normálne, že mám jediný kus vlastne na svete, domácu výrobu, čo mi on urobil, a túto Athenu mi urobil z dreva, krásnu, takú tú Ashen Athenu, tú ohoriacu, áno. V podstate, tak ju mám akože za streamom u mňa, akože... No a to je tá najvzácnejšia. Ty, kým sa k nej dopracuješ, fakt dlho to trvá. Ja niekde vlastne len ležím, ja vidím, ak to aj vykopete, vieš, ja som tam. Áno. Smejem sa, rozprávam sa s Četom, To reálne ide spoznať, že vidieť, že presne po tejto práve idú, že idú vykopať? Ja už to viem spoznať. Áno. Ja už viem, že keď majú niečo votnuté a tak, tak viem, že to idú robiť a už aj poznám ostrovy, na ktorých sa to kope. Jasne. Čiže ja už mám jasný cieľ, že sníky sa tam dostať a len a niekedy ani nevedia. Fakt, že som to normálne typkovi zobral tak, že bol na harpúne, zobrali ju, položili ju, a ak sa dal znova na harpúnu, tak som ju zobral a skočil do vody. A nič, a bral ďalej veci. A vôbec netušil, že ne, bednička, ktorú vôbec. Vlastne 3 hodiny niekde. A ja už som padloval na malej loďke. Na ja počkám, máš ešte nejakú lodičku, ktorou to ja tam vždy, ja tam vždy prídem, ja si ju prichystám. Ja si ju prichystám. Jasne. Ja mám plán. Si ju prichystám a tam potom skáčem na to. Ale raz, akože však na každé prasa sa varí voda, ako sa hovorí. Čiže aj ja som raz tak bol, že no my tak ma to behli iní zlodeji, že my sme boli na takej tej fortke, kde sa to vykopáva, kde sa to akože získava, tá bedňa. A ja som skákal už s tou Athenou, som skákal dole na moju loďku a na mojej loďke ma čakali ďalší zlodeji. A zabili ma a zobrali a odišli preč aj ja. Fú, že
tipci boli nové, že o krok vpred, predo mňou. Že čakali vlastne na zlodejov, ktorí ďalší zlodej. Ja počkaj, takže ono, zlodeji čakali na zlodejov, ktorí čakali na... A niekto to robil, Ja som tam čakal. Áno. Oni otvorili tú bránu, ja som zobral tú bedňu. Až idem skočiť a ja som bol vlastne ten zlodej. Áno, ty si to niekomu ukradol. Ja som to niekomu ukradol. Ale mňa ukradli ďalší zlodej. Čiže áno, aj takto, ale to si poviem, že karma, no, to sa musí vrátiť. Proste, ale to by bolo ako, že si mi predstaviť taký dokonalý klip, proste presne do toho ešte aj nejakú úplne mega hudbu a iba ideš, proste, jak zlodej idú po zlodejoch, ktorí išli po... Áno. No tam to sú piráti, to sa tam kradne veľa. Takže, a potom tak... sa divíme, že prečo je to Sea of Thieves také zaujímavé, naozaj. Alebo že prečo ubúdajú ľudia. A ja ako to si viem tiež predstaviť, ako keby som to tam 3 hodiny kopal, ako taký úplný pakov a potom nejakým spôsobom dojdeš ty. A iba tak, keď ťa vidím, úplne si viem predstaviť takéto to kývko. And this moment he knew. Skočil. Mám nejaké očoty už na YouTube takéto, no tieto. Lebo to nie je to CS-ko, to proste toho človeka na také 3 km nezastrelíš, tu už iba vidíš ďalky, ako odplávaš. Áno, to je jedna vec. A druhá vec je tá, že mne sa vždy tak sami, taký tlak mám aj vysoký, aj tep, neviem čo, lebo to je jedna šanca iba. Áno. Oni ťa nájdu. Zabijú ťa a máš niekde inde loď. Áno, ty už úplne... to nestíhaš ukradnúť potom. Čiže ty máš jednu šancu vždy. A hlavne potom, že o tebe vedia. Takže a už si budú dávať pozor. Už jeden bude strážiť rebríky, neviem čo. Čiže tam musíš to... Ale ja už aj takých som akože obalamutil. Jasné. Sneaky level 9000 v tomto prípade. No, tak to ma baví, no. Absolutná fantázia, no. A čo na to povedať? V každom prípade teda ešte možno iba posledný. My sme dali teda ten tip na streamovanie. Nie, začnite streamovať, ale nie. Ten základný nejaký tip na streamovanie teda je určite to know-how nejakým spôsobom. Musíte byť zaujímaví, musíte niečo priniesť tomu Twitchu. Budete dlho pravdepodobne, ak nie ste Saifa, ak nie ste naozaj Adela, tak jednoducho... Andrej Byčan. Alebo Andrej Byčan, presne ten teraz, to si teraz veľmi pekne trafil, že vlastne pandémia robí svoje, keď sa už dokonca televízny moderátor... Ale ja mu fandím, akože on je typek úplne, čak na kameru, ne? A... Rozpráva brutálne, akože... Tak Mark, chcelo by to po toľkých rokoch televízia. Vlastne áno, keby nerozprával, by to bolo blbé. To by bolo zaujímavé, keby Andrej Byčan bol na streme. Hej, hovorím, že náhodou, že super. Neviem, veľa ľudí bolo akože takých, že čo robí na Twitchi a tak. Ja hovorím, že prečo? Však to pre ňo úplne. Však samozrejme, keď my chceme ísť moderne do televízie s takýmto všetkým e-sportom, prečo by niekto z televízie nemohol ísť do Twitchu? Úplne, obojstranná cesta. Úplne na poradku. Ja zbavím sa. Akože čo on niekedy dáva, to sú petelice dobre. A tak o to presne ide. Asi by nemal takéto relácie, aké má, keby jednoducho bol nezaujímavý. Takže, ale to je presne o tom. Pokiaľ ste sa teda nenarodili ako Andrej Byčan, tak obávam sa, že budete mať ten štart trošku náročnejší, ale dá sa všetko. Naozaj milión pred vami, milión po vás, jednoducho na ten Twitch, YouTube a neviem, aké ďalšie streamové platformy dojde. A úspeje, takže je to len na vás, aby ste to dokázali taktiež. Čo na to ďalej povedať? Stream je určite platforma, ktorá sa... bude rozvíjať neskutočným spôsobom aj na Slovensku, aj v Čechách, aj vo svete. Či je to Twitch, či je to YouTube, či je to Facebook, naozaj je to jedno, na ktorú platformu pôjdete. Ten Twitch je trošku monopolistickejší, by som to povedal, ako, neviem, ty si bol ešte aj na nejakých iných platformách? Iba Twitch. A ešte občas si prepínam na... To už po 10. Ne, sranujem, to bol for. No, myslím si, že na to ti momentálne stačí aj Twitch. Nemusíš ani prepínať. Vlastne, áno, už keď sa bavíme o tom, fúha, tam sú iné petelice. Tak ako dneska trošku platforma Twitchu tak pokulháva, by som povedal, takže už dokonca po 10. Nemusíš prepínať. Aj keď mám pocit, že to sú väčšinou Američanky, takže treba zapnúť ráno. Dobre, ideme ďalej. V tomto momente vrátime sa späť na Wygames Pro Series. Máme prvý zápas za sebou. Sampi Tipsport nám trošku teda zakopli. 2-0 určite nie je skóre, ktoré by chceli od Budapest 5. Ďalšie dva zápasy BO2 sú pred nami. Ešte nás čaká veľmi pekný program. Budeme mať aj Lenovo quiz. Bude tam Legion by Lenovo quiz, ktorý jeden z vás znova vyhrá, pokiaľ bude veľmi rýchly, pretože naposledy to bolo 10 z 10 neskutočnej rýchlosti odpovedaných otázok, takže treba mať mysl pripravenú. No a ďalší zápas nám začne pomaličky, ale isto za chvíľočku, tými sa pripravujú. Mne neostáva nič iné, iba poďakovať Nespimu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Bolo to znova absolútne fantastické a myslím si, že ste si dneska odniesli možno aj pár super príbehov, ale zároveň aj nejaké tipy a triky na streamovanie. Jo. Áno, vlastne v podstate. Ďakujem pekne za pozvanie. Takže ja v tomto momente sa na chvíľočku s vami ešte rozlúčim, ale nikam ďaleko nechoďte, pretože nás čaká teda ďalšia BO2, no a celé to ukončíme večernou BO2, takže ešte dnes naozaj toho programu pomerne veľa. Majte sa krásne a o chvíľočku sme späť. Majte sa pekne.